Moje meno je Miroslav Tománek, som zo spoločnosti Bartech Slovakia a tak, jak je vidieť aj na tomto slajde, tak v podstate zastupujeme najväčších hráčov, čo sa týka automatizačnej techniky. To znamená Zebra, Honeywell, Natalgic, Carl Valentin. Okrem dodávok tohto samotného hardvéru je samozrejme častokrát požiadavka aj na dodávku nejakých softwarových riešení a tak, jak tu bolo už niekoľkokrát spomínané, spolupracujeme s rôznymi implementátormi systémov. Dlhodobo spolupracujeme s firmou Proces, dlhodobo spolupracujeme s firmou PSV. Aktuálne sme v stave podpisovania zmluvy aj za Secon, takže v podstate to je tá oblasť, kde sa my pohybujeme, kde nedodávame iba samotný hardware, dodávame kompletné nejaké riešenia, ktoré práve datami krmia tieto systémy. Všetky tie systémy, ktoré tu boli prezentované, tak na to, aby dokázali nejakým spôsobom vyhodnocovať, či už stav skladu, stav výroby a tak ďalej, tak potrebujú nejaké data a zjednodušene povedané, my zabezpečujeme ten zber tých dát buď z toho skladu alebo z tej výroby a posúvame to navrch do toho informačného systému. Ak sa pozrieme v podstate na klasický sklad, tak samozrejme riešime tam od príjmu samotného materiálu cez prevaľovanie, označovanie etiketami, povedzme nejaké rozdeľovanie paliet na viacero menších balíkov alebo naopak spájanie viacerých balíkov do jednej prepravnej jednotky. Samozrejme potom samotné skladovanie a samotné vychystávanie tým zákazníkom smerom von. Čo sa týka tých riešení softwarových, tak je ich niekoľko. Ja vám tu predstavím potom v podstate také, ktoré sa týkajú skladu. Vo všeobecnosti sú to riešenia, ktoré využívajú označenie čiarovým kódom alebo dnes RFID technológiu. Vysvetlíme si neskôr, v čom je ten rozdiel. V dnešnej prezentácii by som sa najviac venoval tým riešeniam mobilné doklady, evidencia majetku a RFID. To sú práve také tie nosné témy pre tento workshop. Čo je ale častokrát podceňované pri zavádzaní automatizácie ako takej, tak je výber hardvéru. Častokrát tie firmy sa vrhnú do toho, že ideme automatizovať, ale úplne bez rozmyslu nevenujú alebo venujú minimálnu pozornosť tomu, aký hardvér si na to zvolia. V jednoduchosti vysvetlím, na prvý pohľad rozdiel jasný. Tu mám hardvérovú klávesnicu, tu nemám. Ak si pozrite, že máte v sklade skladníka, ktorý pracuje v rukaviciach, pretože pracuje v externom sklade a tak ďalej, a tie rukavice jednoducho musí mať, samozrejme ocení túto klávesnicu, keď mu to dáte. Tie klávesy môžu byť väčšie, môžu byť menšie, tie klávesnice sa dajú vymieňať, ale určite ten skladník využije takéto niečo. Ja vám to dám kolovať, keď tak si to môžete posúvať. Naopak, ak budete riešiť nejaký ľahší sklad, prípadne rozvoz tovaru a tak ďalej, tak sú tu terminály, ktoré dnes, keď sa na to pozrite, ja vám to dám kolovať, je to veľkosti mobilného telefónu, ktorý každý jeden z vás má. Treba si uvedomiť, že zároveň dnes tieto terminály, okrem toho, že vám čítajú klasické čiarové kódy, čítajú vám aj tie 2D kódy, to sú tie QR kódy a tak ďalej, datamatrix kódy a tak ďalej. Čo si treba uvedomiť, je to plnohodnotný smartfón. To znamená, všetko to, čo máte dnes v nohaviciach, v tých telefónoch, tak všetko dokáže aj tento terminál robiť. Navyše má zabudovaný ešte ten skener čiarových kódov. Častokrát pri výbere sa stretávame s tým, že zákazník povie, nestačí ten lacnejší terminál. A potom plače, že si vybral zle, že si nedal doporučiť. Vysvetlím napríklad jedna z možností, kedy sa zle šetrí. Tento terminál sa robí s niekoľkými typmi skenerov, tej skenovacej jednotky. Teraz si predstavte, že máte balík, niečo zabalíte, označíte čiarovým kódom, prečíta vám to. Každý jeden skener. Ako náhle to zabalíte do strečovej fólie, ktorá je rôznym spôsobom pokrčená a potrebujete snímať cez tú strečovú fóliu, tak nie každý skener to dokáže. To je jedna z takých praktických vecí, na čo tí zákazníci by mali počúvať. Áno? Takisto tento terminál sa robí v prevedení so simkou, bez simky. Áno, ak mám človeka, že bude robiť vonku v nejakom externom sklade, môže mu tam dať terminál, ktorý má simku. Dnes už sú terminály, ktoré podporujú aj eSIM-ku, že nemusí tam byť fyzicky tá simka vložená, ale viete mu tam hodiť eSIM-ku. Ďalšia vec, čo tieto terminály umožňujú, samozrejme máte tu foťák, čiže plnohodnotne môžete si pri príjme tovaru odfotiť niečo. Je poškodená krabica, niečo ste prijali, tá krabica je akurát zmáčknutá, nie je tam evidentne nič ukradnuté, ale jednoducho vo vnútri nevidíte, môže to byť poškodené. Viete si to odfotiť.
Veľmi využívaná vec je takisto dimensioning, to znamená meranie rozmerov toho balíka. Že vám to nejba odfotí ten balík, ale nahodí vám to aj rozmery toho balíka. Je to dôležité, ak máte nejaké regály, ktoré majú nadefinované nejaké to miesto, kam sa tie balíky ukladajú a vy pri tom príjme viete cez foťák nafotiť ten balík a zároveň vám hodí rozmery toho balíka. Áno, čiže viete pracovať aj s tým. Alebo naopak, môže to byť, že pri expedícii vy to odozdávate DPDčke alebo prepravke hociakej značka, takisto dávate si tam tie balíky. Niekto to má na hmotnosti, niekto to má na objem. Má dohodnutú s prepravcom cenu dopravy. Áno? Čiže to sú všetko veci, ktoré dokážu dnes už tie terminály obsluhovať. Takisto sú tam rôzne predinštalované aplikácie priamo od výrobcu, kedy napríklad vy môžete umožniť to, aby tí skladníci medzi sebou komunikovali. Ak si predstavíte Messenger alebo dnes Teamse, ja neviem, Messenger ako z Facebooku alebo takéto veci, tak vysielačku ešte k tomu, tak si predstavte to, že sú tam predinštalované aplikácie a ja ako vedúci skladu môžem všetkým skladníkom povedať v úvodzovkách, napíšem im správu, teraz okamžite ku mne školenie bezpečnosti, pretože niekoho zrazil vozík. Napríklad, áno? Alebo mu poviete, máte 4 expedičné brány a vy mu poviete, na bránu číslo 3 potrebujem 15-tonový vozík. Aby tam nešiel zbytočne s 5-tonovým vozíkom, pretože vám tam prišiel kamión, ktorý vám vezie 15-tonovú paletu. Všetky tieto veci viete robiť. Takisto viete komunikovať prostredníctvom tej aplikácie jeden na jedného, alebo jeden na všetkých. Všetci na jedného. Že viete si tam vytvoriť rôzne skupiny. Viete si tam povedať, že teraz toto sú vozíčkári, toto sú, ja neviem, tí, ktorí pikujú tam niekde, balia tie krabice a tak ďalej. A ja chcem teraz poslať správu iba vozíčkárom. Aby mi okamžite treba potvrdili, kto je voľný. Napríklad. Áno? Že všetko toto sú veci, ktoré umožňujú už dnes tieto prenosné terminály a preto o tom hovorím, že ak si vyberáte ten hardware, tak nevyberajte si vždy ten najlacnejší. Samozrejme, ja vám nebudem nútiť najdražší, ak ho nebude treba. Ale naopak, poradíme vám, v Artechu, nie ja, kolegovia vám poradia, kedy si vybrať aký hardware. Takisto, keď si všimnete na tom pravom obrázku, je treba tablet. Ten tablet má zabudovaný skener. Môžete mať požiadavku, že tá malá obrazovka nestačí tomu skladníkovi. Potrebuje vidieť viacero informácií z nejakého dôvodu. Môže použiť prenosný tablet, ktorý má v sebe zabudovaný skener. Úplne rovnaký, jak je v tom prenosnom tablete. Ten tablet navyše môže dať na vozík, tak jak to je na tej ľavej strane. Je to na vysokozdvižnom vozíku, je to komplet napájanie z vozíka, čiže nemusíte nič riešiť, je to buď napájanie cez ten cigaretový konektor, alebo priamo sa to napája na rozvádzaciu skriňu. K tomu môže mať skener ručný, tak jak je tam ten zelený, ktorý má dosah až 12 metrov. To znamená, z toho vozíka nemusím zoskakovať, keď potrebujem nasnímať tú paletu, ktorú idem nabrať tými lyžinami. Čiže toto sú veci, ako si správne vyberať ten hardware a prečo nad tým vôbec rozmýšľať. Lebo jedna vec je, že vy zavedete nejakú automatizáciu s využitím tej techniky, ale keď ste si vybrali, nechcem povedať vyložené, že blbú techniku, ale takú, ktorú by ste mohli mať lepšie, tak de facto tú automatizáciu spravíte tak na pol plynu. Tu napravo je úplne špecialitka, to je snímanie v podstate laserovaného kódu alebo vyrážaného tzv. Mikroúderom. A používa sa teda v automotív segmente, že tam je väčšinou sériové číslo toho daného dielu. A na to sú špeciálne typy skeneru, ktorý to musí načítať. Zase, ak si poviete, že ušetrím, nestačí ten lacnejší, no nestačí vám ten lacnejší. Jednoducho ten skener, tá snímacia optika vám to neprečíta. Áno? Takisto v prípade častokrát nejaký ručný skener, balím balíky, potrebujem ručný skener. Dá sa to riešiť aj takto, ak je to tu. Nemusí to byť ručný skener, môže to byť skener, ktorý je umiestnený nad nejakým baliacím stolom, ten človek iba prikladá pod to, nezdržuje sa. Áno? Nezdržuje sa a prikladá pod to. Výhoda je tá, že ten skener dokáže snímať z 20 cm, ale aj z 80. Čiže je jedno, v akej výške ja to chytím, stále mi to sníma. Zjednodušene by sa to dalo možno prirovnať k tomu, keď máte samoobslužné pokladne v Tesku a podobne.
Teraz by som prešiel, keď už máme ten hardware vybraný a vieme, čo chceme snímať, z čoho to chceme snímať a tak ďalej, tak samozrejme sú tam potom nejaké tie softwareové riešenia, ktoré sú nainštalované v tých prenosných termináloch alebo v tých tabletoch. A jedno z tých riešení je riešenie, ktoré spolupracuje so spomínanými systémami a samozrejme x-krát tu bolo dnes spomínané mojimi predrečníkmi nejaká digitalizácia, nejaké odstraňovanie papierových dokumentov a vo všeobecnosti. Ak si zoberete, že máte skladníka, ktorý má nejaký dodací list, teraz on si tam robí niekde fajky vedľa toho dodacieho listu, alebo nebodaj má nejakú písanku, tam si ručne zapisuje niečo, počty, ja spravím takto, pre mňa to je jasná nula, ale pre účtovníčku, ktorá to bude za 24 hodín prepisovať do systému, tak to je 6. Áno, napríklad. A už máte minus 6 kusov na sklade. Šmávom ruky. Áno? A nehľadiac na to, že to máte oneskorene, lebo ten skladník to musí niekomu dať a ten niekto to musí prepísať do systému. Čiže máte ešte znásobenú tú ľudskú chybovosť. Spresnenie evidencie, samozrejme, tým sa to celé spresňuje, ak sa zavádzajú tieto systémy, pretože ten kód buď prečítate, alebo neprečítate. Nestane sa vám, že ten kód prečítate na 50%. Áno? Buď to identifikuje ten tovar, alebo nie. Viete evidovať samozrejme šarže, sériové čísla a čo je dôležité, tak tá aplikácia umožňuje aj tlačiť etikety. Pretože častokrát sa stáva, že príde vám nejaká paleta, tá paleta je označená nejakým čiarovým kódom, viete to prijať, ale na tej palete je 12 krabíc kartonových a tie už označené nie sú. Ale vy to zaskladňujete jednotlivo po tých krabiciach. Že viete si tam vytlačiť etikety na samotné tie krabice. Alebo sa vám môže stať, že prišiel úplne tovar, ktorý vôbec nič nemá. Vy viete, čo to je. Vy viete, že to je, ja neviem, vymyslím si tričko také a také. Nájdete si ho zozname, dáte tlač etikety, vytlačí vám to etiketu. Zase, môže to tlačiť na tlačiarni, ktorá je položená na stole, ale môže to tlačiť aj na tlačiarni, ktorú má ten skladník zavesenú na opasku a behá s tým po sklade, to znamená hoci kde značka. Áno? Automaticky, keď ten tovar označí, tak už ho viete v tom procese tých logistických operácií vo všeobecnosti identifikovať. Môžem sa spýtať? Jasné. Tú etiketu vytlačiť z toho skeneru, mi to pošle na tlačiareň? Áno, priamo z toho skeneru to vie ovládať. Áno, priamo ten skladník, nemusí nikoho otravať za nikým. Ten skladník prídu tiež, tak hovoríte, a musí mu dať, vlastne ten, kto urobil príjemku, tak mu musíte etikety dať a on si ich tam polepí. Áno, ale keď to robí takto, ako hovoríte, že mu to dáte dopredu, tak vždy tam je to riziko, že on to má v nejakom kotúči a teraz to ide nalepovať a nalepí to zle. Nalepí to na zlú krabicu, na zlú paletu. Áno, kdežto takto, keď to má pri sebe, on to vytlačí a hneď to nalepí. Čiže tá chybovosť zase je tam výrazne znížená. Takto nejak vyzerá v podstate tá obrazovka základná tej aplikácie, kde vidíte, že tam túto úvodnú obrazovku vy si viete nakonfigurovať, ak potrebujete. Áno, možno nerobíte príjem cez čiarové kódy, budete robiť iba výdaj. Alebo naopak, nerobíte klasický obyčajný výdaj tzv., ale iba výdaj podľa objednávky nejakej, ktorá je v systéme. Takisto inventúru robíte raz za rok, tak nemusíte mať v tom základnom menu tú inventúru uloženú. Čiže viete si to nakonfigurovať, takto nejak to vyzerá, tá základná obrazovka, kde sú nejaké nastavenia všeobecné a potom sú nejaké, medzi tie všeobecné patrí napríklad aj to, že sa používajú v tej aplikácii tzv. Voliteľné polia. Samozrejme, mám tam polia, ktoré sú povinné, to je názov, to je EAN kód toho výrobku ako takého, ale potom sú tam tzv. Voliteľné polia a tie naschvál nie sú nazvané nejak konkrétne, ale je to naozaj ako voliteľné pole, pretože vy si do toho pola môžete dať čokoľvek. Môže to byť tak, jak je tu pozícia, môže to byť výrobné číslo, ešte si tam definujete aj, aký bude vstup, či to bude iba numerická klávesnica, alebo to bude alfanumerická. Čiže vy si viete užívateľsky nadefinovať, čo tam bude v tej aplikácii. Ak sa pozrieme treba pre lepšiu predstavu, jak vyzerá ten výdaj podľa objednávky, tak v podstate po tom, čo vyberiem tú voľbu výdaj podľa objednávky, mám tu nejakú objednávku 002, tu mám jednotlivé položky, ktoré majú byť v tej objednávke. Napravo vidíte množstvo, aké je požadované. Máte tam dokonca aj lokalitu, v akej je ten tovar umiestnený. Viete si to striediť podľa lokácie, zase je to z toho dôvodu, keď ten skladník to zoberie, aby sa nestalo, že ja pôjdem sem, potom pôjdem pre položku tam, potom ma to pošle sem. Áno, ale keď už som tu, tak vyberiem všetko odtiaľto, aby som nebehal po tom sklade. Takže viete si to takýmto spôsobom skenovať. Samozrejme, zadávanie alebo identifikácia toho tovaru, keď prídem k tomu regálu, načítate kód.
Áno, to je alfa omega. Môže sa stať, že z nejakého dôvodu tam ten kód nie je. Viete si to vybrať manuálne, tým, že kliknete na tú položku, zadáte tam počet kusov. Zase, viete si to nastaviť, ako sa to má chovať. Ja tam mám nastavené, že mám vydať 2 kusy, ale prídem k tomu, pretože systém mi dovolil vytvoriť objednávku na 2 kuse, lebo evidujem 2 kuse, ale ja tam fyzicky prídem a tú fľašu tu mám iba jednu. Jedna niekde je založená, určite niekde je, lebo systémovo ju evidujem, ale proste fyzicky ju tu nemám. Môžete zadať, že vydávate menšie množstvo, samozrejme do systému sa vám potom dostáva informácia, že hoci bola požiadavka na 2 kusy, vy ste vydali 1. Áno? Ďalej to viete samozrejme potom riešiť, čo sa má riešiť v takom prípade, že je nejaká nezhoda. Po vykonaní nejakej tej operácie príjem, výdaj, či jednoduché alebo podľa objednávky, je tam tá synchronizácia, kde zase spustíte tú synchronizáciu a automaticky sa to všetko zapisuje tak, jak do amuletu. Ste informovaní o tom, či ten import prebehol, či tam náhodou nenastal nejaký výpadok siete, čokoľvek. Ak by nastal nejaký výpadok siete a tá synchronizácia neprebehne, tak ten skladník vidí, že nebol ten doklad odoslaný. Áno? Čiže ste tu informovaní o tom. Veľmi podobné riešenie, ktoré funguje na podobnom princípe identifikácie, je riešenie pre inventarizáciu majetku. Áno, to znamená stoličky, počítače, stoly, všetko, čo máte vo firme. Zase, cieľom toho je jednak zrýchlenie tej inventúry, zase odstránenie tej papierovej evidencie, monitoring pracovníkov. To som zabudol spomenúť aj pri tom riešení MODO, že vy tam viete, tým, že sa ten skladník prihlasuje, tak viete aj, kto tú operáciu robil. Áno, kto robil tú výdajku. Ak sa zákazník sťažuje, že mu to neprišlo v takom stave, jak malo, alebo že tam niečo chýbalo, viete sa pozrieť, kto to robil. Áno, čiže nemôžu sa tí ľudia vyhovárať na seba. Takisto aj v prípade evidencie toho majetku, tak viete, ktorí ľudia robili tú inventarizáciu a tak ďalej. Tlač etiket, takisto dôležité, viete si označovať ten majetok priamo etiketami s čiarovým kódom. Tu akurát je podmienka tá, že musí to byť na tlačiarni Honeywell zatiaľ. A druhá podmienka je, že musí to byť na stolovej tlačiarni. Na stolovej tlačiarni preto, že tie prenosné tlačiarne dokážu tlačiť iba v tzv. Direct thermal móde. To je tlač bez tej farbiacej pásky. A to je niečo podobné, ako máte ten parkovací lístok, ktorý tu bol už spomínaný. Takú etiketu, ak by ste dali na majetok, tak vám za chvíľočku vybledne. A nevedeli by ste to použiť. Preto sa to tlačí na tlačiarniach, ktoré umožňujú tzv. Termotransfer technológiu. To je tlač s farbiacou páskou. Dokáže potlačiť odolné etikety plastové, ktoré sa používajú na to, že keď to aj upratovačka prejde nejakou mokrou handrou, tak vám to nezotre. Áno? Čiže tu je takisto možné tlačiť tie etikety. Testoval tú etiketu plastovú a dali sme to na dres, kde sa umýva, už je tam 5 rokov. A furt nečitateľ. My sme mali takú úsmevnú historku, to som ešte nerobil v Bartechu, ale kolega to spomínal, že neviem už kam to dávali. A mali takú príhodu, že tie etikety že volal zákazník, že proste tie etikety vám nevydržia, že to je zodraté celé a nič z toho. No. A keď tam išli na kontrolu, tak zistili, že upratovačka z okolností na monitore bola, tie svine zase mi to polepili. a ona to tak držala, že zase by sa nalepili nejaké nálepky. No. Tak robila si až moc dokonale svoju prácu. Ale hovorím, to je taká úsmevná príhoda. Čiže zase sa tam využívajú nejaké voliteľné polia, ktoré v prípade toho majetku môžu byť napríklad, jak je tu, dátum revízie. Áno? Môžete mať, ja neviem, hasiace prístroje. Potrebujete tam, alebo chcete tam zaevidovať, že kedy bola posledná revízia, zase viete to potom nejakým spôsobom riešiť. Môžu to byť, mali sme zákazníka, ktorý má také veľké zváračky. Takisto tam potrebuje dátum revízie, ale ešte nejaká iná kontrola technická sa tam musí robiť. Áno, takže naznačuje sa tam takéto veci. Je to majetok, nie je to nič, skladová položka, je to hmotný majetok a potrebuje tam evidovať takéto veci. Čiže zase výberom, samozrejme sú tam tie aplikácie, jedna aj druhá má v podstate, alebo hlavne táto EMA má dve časti. Jedna je tá webová časť, kde v podstate tá účtovníčka nejakým spôsobom vidí kompletný ten majetok, uvidíme to za chvíľočku. A druhá tá časť tej aplikácie je práve nainštalovaná v tom prenosnom terminále. To znamená, tí ľudia
fyzicky, ktorí chodia vykonávať tú inventúru, vyberú si, dobre, ja som teraz v kancelárii 01, tam, jak tam svieti, má tam byť 5 majetkov nejakých, 5 kusov niečoho a zatiaľ nemám žiadny nájdený. Že príde tam a zase nasníma ten kód z toho nábytku a nastávajú v podstate niekoľko možností, ktoré nastanú potom na snímaní toho majetku. On môže zistiť, že OK, je to majetok, ktorý tu má byť a ja som ho zaevidoval. Ale ja som nasnímal niečo, čo tu nemá byť. Áno? To znamená, môže mu vybehnúť nejaká obrazovka, kde čo sa s tým má spraviť. Povedz mi, čo sa s tým má spraviť. Ja tu fyzicky vidím tento stôl, ale on sem nepatrí. Čiže zase môže vybrať, že zaeviduj to tu, na tejto pozícii, alebo zaeviduj to na pôvodnej a Jožko, zober stôl, odnes ho preč. Alebo to môže byť úplne nový majetok, ktorý sa tu ocitol a nemá nič. Nemusí mať ani ten štítok. Ja ho tu vidím fyzicky, že tu je, ale nemám ho tu. Takisto sa môže stať počítačová technika, klasická. Notebooky, telefóny, čokoľvek. Má to byť tu, v miestnosti programátorov, ale programátor je doma, robí na home office, lebo ja tu fyzicky ten notebook nevidím. Ale systém mi ukazuje, mal by tu byť, zase môžem to nejakým spôsobom riešiť, či môžem prezvoniť do kolegu, lebo tam vidím zodpovednú osobu, viem ho prezvoniť, máš to, nemáš to, potvrď mi to. Áno? Čiže to sú nejaké stavy, ktoré reálne môžu nastať. A zase môže nastať aj opačne, že mne tam bude svietiť, že kancelária číslo 01, 5/4. To znamená, 4 položky som našiel, jedna mi chýba. Zase môžete uzatvoriť inventúru, následne to potom tá vaša kolegyňa, väčšinou to bývajú ženy, ktoré to spracovajú, tak tá potom uvidí v tej webovej aplikácii, ktorý ten majetok bol nájdený, ktorý nebol nájdený. Tak to nejak vyzerá, v podstate je to rozostrené trochu. Je tam vidieť v podstate nejaký zoznam toho majetku. To bude asi môj obrázok, lebo ostatné vyzerá byť OK, ale v podstate vidíte tam zodpovednú osobu, kedy to bolo nadobudnuté, aká tam bola obstarávacia cena, všetky tieto veci v tej webovej aplikácii vidíte. Viete tam samozrejme filtrovať a takto sú treba zvýraznené, povedzme, nejaké nezhody. To znamená, že ten majetok bol nájdený, alebo bol nájdený na inej lokácii. Alebo nebol nájdený vôbec. Áno? Čiže máte tam nejaké jedné farebné zvýraznenie, samozrejme cez filtry to viete potom vyfiltrovať si nejaký zoznam, spraviť report a viete to riešiť potom s tým konkrétnym človekom. Čo je dôležité spomenúť u evidencie majetku, tak jak sme sa bavili, že využívate klasické čiarové kódy, využívate 2D kódy, tak pri tej RFID technológii, pri inventarizácii majetku môžete využívať aj RFID technológiu. RFID technológia pre tých, čo nevedia, o čom to je, tak zjednodušene, keď si predstavíte a pôjdete si kúpiť tričko niekam do predajne, tak a na tom veľkostnom štítku je tam v podstate čip, ktorý vám zapípa v prípade, že ste nezaplatili a vynášate to cez vchod. Áno, tak začnete pípať. Čiže je to bezkontaktné snímanie. Predstavte si klasickú etiketu, v ktorej je zalisovaná malá antenka a táto antenka funguje tak, že ja nemusím vidieť to označenie, ale tá anténa to vidí. Áno? Čiže v tom prípade sa používajú zase napríklad takýto terminál, ktorý vidíte, že tu má práve tú RFID anténu. A v tom prípade to môže fungovať tak, že ja vojdem do tej miestnosti a nemusím každý ten stôl obracať hore nohami a hľadať, kde je ten kód, kde je tá etiketa vytlačená. Spustím to a nasníma mi to kódy, ktoré sú v tej miestnosti. Teraz aktuálne riešime piešťanské kúpele, ktoré majú ešte Windowsáckú aplikáciu, teraz už im to dobieha a chcú prechod na Android aplikáciu. Zase predstavte si to, že, alebo aj v hoteloch to častokrát vidíte, že na chodbe sú obrazy. Áno? Tie obrazy nikto nebude kvôli inventúre zvešávať dole, hlavne keď to sú nejaké veľké obrazy. Čiže ten obraz má zo zadnej strany, má nalepenú RFID etiketu a jednoducho mne, keď robím inventúru, stačí s tým skenerom prísť k tomu obrazu, ja to spustím a je to nasnímané. Áno? Tým pádom tu mám verifikované, že áno, je to ten obraz, ktorý tu má byť. Takže je to v podstate technológia, ktorá v porovnaní s tým čiarovým kódom nemusí vidieť to označenie. Áno? Zjednodušene povedané, aké by som mal na stole klasickú etiketu a RFID, klasickú musím vidieť, musím ju nasnímať. Tá RFID, keď bude zo spodu stola, ja iba priložím ten skener, pustím to a nasnímam mi to. Dobre?
A tak ja som začínal, som povedal, že pôjdeme do kancelárie alebo do skladu, odtiaľ do kancelárie, čo beriem toto, tá evidencia majetku nakoniec aj tak skončí v kancelárii, kde potom spraví niekto ten zoznam malo byť a je. Tak sa vrátime naspäť do toho skladu, pretože ak sa bavíme o tej RFID technológii, tak ona sa dá veľmi dobre využiť práve aj v skladoch. A čoraz viacej sa využíva v skladoch. Ja by som povedal tak, že malý môže automatizovať a môže sa stať veľkým. A veľký, ktorý nebude automatizovať, sa veľmi ľahko stane malým. Zjednodušene povedané, treba rozmýšľať, čo chceme vydávať, ako to chceme vydávať. A keď sme sa bavili to, že pri čiarovom kóde klasickom na etiketách sú tam nízke náklady, sú nižšie náklady na to označenie na tú etiketu ako RFID etiketa. Áno? Ale ak sa bavíme o tom, že pred 5 rokmi to bol takýto rozdiel, tak dnes je to takýto rozdiel. Tým, že sa tá RFID technológia veľmi rozširuje, a len pre predstavu, ja vám poviem tak, že my v Bartechu cirka 80, možno 90% projektov, ktoré aktuálne robíme, tak sú všetko s RFID technológiou. A nie sú to iba veľké firmy v štýle dodávateľov automobiliek, sú to aj malé firmy. Skúsim vám to ukázať potom na ďalšom slajde. Nízke náklady na implementáciu, zase tým, že sa to stáva už nejakým štandardom, tak všetky tie veci sú už nejakým spôsobom dané. Už sa to iba doľaďuje priamo u zákazníka. A naopak slabé stránky, čo som spomínal, že ten kód musí byť viditeľný, dá sa poškodiť. Čítanie kódu je možné len po jednom. To je presne ono. Predstavte si, že máte krabicu kartónovú a do tej kartónovej krabice dávate 10 krabičiek. Nejakých. To je jedno akých. A v tých krabičkách máte telefón, ktorý má sériové číslo. Kvôli záruke vy musíte evidovať vo faktúri alebo v dodacom liste sériové čísla, ktoré tam dávate. Čiže ja ako skladník zoberiem jednu krabičku, píp, druhú krabičku, píp, tretiu, nasčítam 10 krabičiek, ktoré dám potom do veľkej krabice. V prípade, že by sa používala RFID technológia a RFID etikety, ja zoberiem tento skener, ktorý som vám dal kolovať, pustím to a mám v okamžiku, v podstate v sekunde, mám nasnímaných 10 kódov. Áno? A teraz si predstavte, že tých krabíc balíte 100 za deň takýchto. Alebo robíte 20 paliet a na tej palete 24 boxov kartónových a v tom každom kartónovom boxe je 50 menších krabičiek. Tak keď si to začnete prepočítavať, už tie rozdiely sa zmazávajú výrazne. Čiže keď sa vrátim k tomu, pri tom RFID to označenie nemusím vidieť a aj tak ho načítam. Samozrejme sú tam nejaké obmedzenia, povedzme, ak by to bolo v nejakej kovovej krabici a podobné, v nejakých kovových košoch. Má to svoje limity a na rovinu hovorím, že RFID nie je pre každého. Takže nie je to všeliek, ale veľa vecí sa dá s tým poriešiť. Súčasné čítanie veľkého počtu tagov, to je presne to, čo som spomínal. Jednak to môže byť na tom danom pracovisku, kde vy to nejakým spôsobom pikujete a chystáte, ale predstavte si, že toto malé pracovisko posuniete von na expedičnú bránu, tam, kde to nakladáte do kamiónu. Tam vám to prejde cez tú bránu a brána to zosníma a pošle vám do systému, čo nasnímalo. Má to aj ďalšiu takú výhodu. Zoberte si to, že ja som skladník, nasnímam toto som nechcel nasnímať, lebo som s kamionistom dohodnutý, že tú paletu mi vyvezie von a potom sa podelíme. Takže vy viete, že vám odišli tieto dve. Ak sa bude používať RFID technológia a RFID brána expedičná, tak ja nasnímam aj túto. Čiže odstraňujem tú chybu ľudského faktora. Či už to je úmysel, alebo to nebol úmysel. Áno, môže sa stať z nejakého, že rýchlo nakladal, do toho mu zavolal šéf, ešte tam prihodí 2 palety a on to jednoducho zabudol nasnímať v tom zmetku. Áno? Šupne to tam. Alebo si predstavte situáciu, kedy jedna brána je nakladaná pre Tesco, druhá pre Billu. A vozíčkári si to zamenia. A paletu, ktorú má ísť do Teska, pošle do Bille. Zbytočné problémy, zbytočné reklamácie, strata reputácie a tak ďalej a tak ďalej. Áno? Čiže toto všetko sa dá riešiť v využívaní tej RFID technológie a preto sa treba na to pozerať zo širšieho hľadiska.
Nie iba to, že tu mám etiketu za 10 centov a táto stojí 12, tak budeme u tej za 10. Je tam rozdiel 2 centy, ale vy nebudete musieť platiť toho skladníka, lebo to bude robiť tá brána. Áno? Takže čo je ešte dôležité, že v prípade používania RFID technológie vy si viete ešte zapisovať aj dáta do tej etikety, také, ktoré sú dôležité iba pre vás. Že to nikto iný neuvidí, môže tam byť nejaké číslo vašej objednávky, nejakého interného procesu, na základe čoho to bolo zbalené a tak ďalej. V praxi potom aj tá inventúra môže vyzerať alebo prebiehať veľmi rýchlo. Toto je treba zamáva a má nasnímané, ktoré typy obalov mu prišli. Áno? Toto je treba konkrétne evidencia opakovateľne použiteľných obalov. To znamená, vidíte tam tie kovové styliče, tie obaly, v tom chodia plechy pre Jaguar, alebo teda pre Gestamp, ktorý to potom dodáva do Jaguaru. A oni potrebujú vedieť, koľko tých vratných obalov sa vrátilo. Že takto to vie veľmi rýchlo nasnímať, aby ste mali predstavu, že o čom sa bavíme. Je to rádovo naozaj v stotinách sekundy. A ja som tu spomínal tú expedičnú bránu, takže keď si predstavíte, ako by to mohlo vyzerať, toto je zase práve z toho Gestampu obrázok, kde to povýšili ešte ďalej a tú expedičnú bránu nemajú na klasicky, ak máte východ z budovy, ale majú to až na vstupe do areálu, alebo výstupe z areálu. Je to iba z toho dôvodu, že oni majú tak veľký sklad, že keď nestíhajú robiť, tak tie kovové koše prepravné skladujú aj vonku na vonkajšej ploche. Áno? Čiže on potrebuje vedieť, že koľko ich mám v areáli. Áno? Nezaujíma ma v podstate, že koľko ich mám vo vnútri, v hali, ale koľko mám celkovo v areáli. A v reáli to môže vyzerať potom takto. Takto to v reáli vyzerá. Po stranách, jedna aj druhá strana sú osadená RFID antenami, ktoré to snímajú. Kamión prechádza bez toho, že by niekto odplaktovával ten kamión, prejde to. V tomto momente do informačného systému ide informácia, čo všetko prešlo. Áno? To je taký systém, nalož si a ja ti pošlem faktúru. Áno, preto ste tu mali tie predchádzajúce prezentácie, že takto nejak to môže fungovať. Áno? Že hovorím, len pre predstavu, toto je na tej expedičnej bráne, hovorím, vonku až z areálu, ale v drvivej väčšine sa to dáva práve na výstupe z tej haly. Áno? A keď už sme u tej RFID technológii, ja tu zabrdnem trošku a trošku mi nahrala aj pani Mirka tou predchádzajúcou prezentáciou, že bavili sme sa tu o nejakom časovom fonde vyťaženosti, vôbec agile riešenia, ktoré nejakým spôsobom monitorujú tých ľudí, tak prostredníctvom tej RFID technológie je možné monitorovať ľudí. Ale nebavíme sa o tom, že ich ideme monitorovať, koľko boli na vecku, koľko boli fajčiť, aj keď aj to by tým bolo možné. Ale len z princípu vám chcem možno dať takého, jak sa povie, brovka do hlavy, aby ste vedeli, na čím máte rozmýšľať. Tá RFID technológia v podstate dnes už drvivá väčšina z vás používa. Máte to v telefónoch, máte to ako NFC-čko, čo je takisto pod kategória tých RFID riešení. Používate platobné karty, používate prístupové karty, ktoré máte do kancelárie, do skladov, kdekoľvek. Áno? Takže tá prístupová karta vám to vie nejakým spôsobom sledovať na úrovni tej lokalizácie. To znamená, že ja som bol na chodbe a teraz som už v kancelárii. Bol som sa prezliekať na prezliekárni a už som vo výrobných priestoroch. Odomýkáte si elektronický zámok kartou. Áno? Ale je možné v prípade použitia RFID technológie používať to aj tak, že my vám povieme, kde presne je ten človek. Alebo kde presne je tá paleta. Kde presne je tá krabica? V ktorom regáli, na akej pozícii je tá krabica? A teraz, ako to zapadá do toho monitorovania ľudí? Veľmi jednoducho. Zase príklady z praxe. Toto je riešenie u zákazníka, potravinárska výroba, ktorý funguje to tak, že človek vojde do nejakého sterilného prostredia, tam si musí umyť ruky, bla bla bla, kvôli nejakým tým procesom a potom vojde do živej výroby, alebo jak by som to nazval. A v rámci toho svojho pracovného procesu ten človek obsluhuje niekoľko strojov, niekoľko liniek.
Áno, čiže naraz. On chvíľu robí tu, tam niečo spustí, pošteluje, odbehne inde, tam niečo pošteluje a toto robí v rámci toho svojho 8-hodinového pracovného času. Ale jeden z tých strojov je stroj, kde majú rizikové príplatky. A oni potrebujú vedieť, koľko času z tých 8 hodín bol pri tom rizikovom príplatku, alebo v tom rizikovom príplatku, aby vedeli, koľko mu majú zaplatiť. Áno? Takže je to robené tak, že tie RFID čipy sú zašité v oblečení. Pretože existujú špeciálne RFID čipy, ktoré sa zašívajú do oblečenia, je to opakovateľne prateľné. Nie, tam sa dostaneme za chvíľočku, ale dobrá pripomínka, ale dostaneme sa tam. Čiže tu majú tí pracovníci, každý pracovník má v podstate nohavice, tričko, blúzu, okrem toho má ešte takú tú jednorázovú čapicu na hlave v tom potravinárstve, ale tú čapicu nevidujeme. A nám je v podstate jedno, že ktorý z tých troch čipov chytíme, aby sme vedeli ho identifikovať. Tu keď si všimnete, to je nejaký software demo, kde je práve nasnímané, že jedna pozícia a druhá. Toto je rozdelené, ako ja si viem nadefinovať, že toto je jedna linka, toto je druhá. Áno? A tak, jak sa pohybuje ten človek, z ľavej strany tam príde ten simulant. Áno. Takže presne ho to eviduje, ako prechádza z jednej zóny do druhej. Tým pádom ten systém zase dostáva informáciu, tento človek tu bol. Toľko a toľko. Je tam časová značka, je tam, ako dlho tam bolo. Čiže toto je napríklad takéto použitie. Ale teraz aktuálne riešime práve aj to, ja som to vysvetľoval tam v komunikácii cez prestávku, že klasicky bežne býva štandardom, že aj keď majú tie dochádzkové karty, tak idú traja z obedu, alebo naopak na obed, jeden pípne a prejdú všetci traja cez tie dvere. Áno? To znamená, systém vie, že iba jeden človek tam išiel. Ale teraz si predstavte, že čo by sa stalo, keby bol, nedaj Bože, požiar. Čokoľvek, vy potrebujete vedieť, koľko tam ľudí bolo. Pri obede sme spomínali ten skoro dokončený Žilinský tunel pri Žiline. Ja si pamätám, keď som tam bol ešte za císara pána a v podstate vtedy mali takú požiadavku, že na prílbách tých ľudí bude práve ten RFID čip, aby vedeli, koľko ľudí vošlo do tunela. Práve ak by sa stalo nejaké nešťastie, tak aby vedeli, koľkých ľudí majú hľadať. Je ako blbo povedané, ale je to tak. Áno? Takže treba sa na to pozerať, že aj na takéto veci sa dá tá RFID technológia používať. Ak by ste mali nejaké otázky, samozrejme jednak teraz budem tu, prípadne keď budete sledovať, kto máte LinkedIn, môžete sledovať, sú tam príspevky asi také najčastejšie, dávame tam často príspevky aj z testovania u zákazníkov, práve rôzne tieto veci, že možno vás ani momentálne nenapadne niečo také, že takto by sa to dalo riešiť, ale myslím si, že tie viac ako 25-ročné skúsenosti, ktoré máme, tak sú dostatočné na to, aby sme vám vedeli poradiť, prípadne navrhnúť nejaké iné riešenie. A dá sa to kombinovať ty dva systémy dohromady? Určite, keď mi vrátite ten terminál, ja vlastne... Hodte to. Ak ste poistená, hodte to. Ne. Samozrejme, dá sa to. Ďakujem na to. Dá sa to kombinovať, lebo treba konkrétne na tomto terminále. Tak ja som spomínal, že je tu ten RFID skener, tak ak ste si pozorne všimli, tak je tu aj klasický skener. Áno? To znamená, že ja môžem skenovať aj normálnym skenerom, alebo aj týmto. Potrebujem čárový kód, nasnímam čárový kód, ale potrebujem RFID, nasnímam to týmto. Áno? No len cena toho skeneru bude asi vysoká. Cena tohto skeneru, poviem vám, že otvorene je to možno rozdiel 500-600 eur. Oproti tomu, keby to bolo bez toho. Áno? A teraz sa na to pozrieme opačne. Nech je to 600. Deleno 12 mesiacov, 50 eur. A nepotrebujete platiť toho skladníka, ktorému dávate 2200 aj s odvodami? Ja som lakomý, ja som... No takí ste viacerí. Nech sa sám. Tam sme prešli na mobily a čítačky s kódov zvlášť a sme zohnali také okolo 40 eur, ktorá skutočne sníma aj možnosť 3 metrov. Nám je to zbytočné, lebo tam je veľa kódov, tak aj tak musí ísť bliže. A životnosť majú tam rok, dá povedať, pretože či za 500 eur prejde vozičkár a aj tú druhú citačku, takže dnes sa neoplatí toto.
Neoplatí. Ale Presne o tom to je. športové náramky, kde máme tie mobily, aby chalani mohli pracovať a na krku visí čítačka. Teraz ste povedali jednu dôležitú vec, že mne to prejde vozíčkár a neoplatí sa mi to. No a dosť často. No. Ale to... My máme takisto tie terminály, ktoré máme v ponuke, tým, že máme celú škálu od Zebry a Honeywellu aj Datalogicu, máme tie prenosné terminály sú povedzme od 400 € do 2400, áno? A ja vždy hovorím, že tento bol lacný, aj za to stojí. No, čo vám mám na to povedať? Proste, keď si kúpite Fabiu a Octaviu, tak niečo musí byť rozdiel. A takisto je to aj u toho hardvéru. Ak si kúpite ten terminál, ten najlacnejší, on má skener dobrý, má 8 gigovú rámku dnes, bez problémov, že vám to bude fungovať, ale je to z tvrdeného plastu, ktorý, keď vám spadne, tak si zoberete lopatku, pozametáte to a kúpite si druhý. Áno? Takýto, keď vám spadne, tak to nerozbijete. A ďalšia možnosť, čo je možnosť kúpiť tzv. Servisné kontrakty k tomu, kde viete tú záruku predĺžiť na 3 až 5 rokov a plus je tam kryté aj poškodenie. To znamená, môže to spadnúť takto na tú hranu, rozbijete displej, vymenia vám displej. Vymačkáte klávesnicu, vymenia vám klávesnicu. Čiže tie možnosti sú, len sa treba pýtať. Áno? Ale to je práve to, že samozrejme, nie ste prvý kúzelník, čo vymyslel takéto riešenie, takže máme tých zákazníkov, že vymýšľajú takéto, jak ušetriť. Ale to je práve o tom, že teraz má telefón a skener. Mám 2 ruky a robiť budem čím? Hlavou ešte mi zostal. Mám to tak? Áno. A to všetko, na čom to má, to bolo zadarmo, áno? Aj to pútko, to ste dostali zadarmo. No, tam smerujem. A to bolo zadarmo, ne? To pútko bolo zadarmo, nie? Nie, to stálo do 5 Ja tam smerujem. Ale jasné, vieme o čo... O to, že kdyby sme s tím pracovali my, tak si dáváme pozor, ale ti naši skladníci, to je katastrofa. My sme měli původně taky vybavení od vás. Áno, poznáme to... Prvé bolo... Jestli to stojí 500 € nebo 20 €. Niekde to riešili vyloženie akože z odpovednosti, čo to majú podpísané, ale samozrejme to... My to poznáme, keď sme boli vo Volkswagene a chalani tam zapojili skenery a ešte neboli na diaľnici a už volali, že tie vaše skenery nefungujú. Tak kolega hovorí, že jaké naše, však vy ste si ich zaplatili, sú vaše, ne? No, tak... ale problém bol ten, že došli tam a však kontrolujú, všetko je dobre pozapájané, ne? Tak vrátili sa naspäť, skenery fungovali, išli na diaľnicu, znova, vaše skenery nefungujú. Tak prišli tam a tí chlapi normálne, úplne seriózne teraz hovorím, chytili ten skener, upratovačka s kýblom s vodou, namočili to do toho. Vyskartovali ten skener. Dôvod, oni sa museli cez ten skener prihlasovať. Tým pádom zamestnávateľ vedel, kto to robí, kedy robí. A to oni nechceli. My nepotrebujeme taký poriadok tady. takže takto to funguje, takže za mňa momentálne asi všetko. Ak máte nejaké otázky, jednak budem tu, alebo prípadne aj teraz sa môžete pýtať. Ale hovorím kľudne, buď na stránke Bartech.sk, alebo na LinkedIn profile, tam sú nejaké veci, ktoré by mohli byť zaujímavé pre vás. Nie iba z pohľadu toho využívania v tom sklade výroby, ale práve napríklad aj toto spojenie s tým monitoringom ľudí ako takým, áno? Že možno budete potrebovať niečo také riešiť. Ďakujem.